Prišla som na vianočné trhy aj popozerať, aj podporiť. A teda máme radosť toho, že sa niečo v Žarnovici robí, že aj keď je takéto počasie, ale je tu dosť predávajúcich aj ľudí, návštevníkov. Na tohtoročných vianočných trhoch v Žarnovici predáva spolu 26 predajcov v 30 predajných stánkoch rôzny sortiment výrobkov s motivom Vianoc. Prevládajú vlastnoručne vyrobené výrobky, rôzne vianočné dekorácie, ozdoby, drevené výrobky, hračky, bižutéria, ozdobné vankúšiky, výšivky, háčkované výrobky, medové výrobky, sviečky, čiapky, tašky. S vlastnými výrobkami žiakov sa prezentujú školy zo Žarnovice a zo Žubkova. Vyrábali sme vlastne svietniky, pohľadnice a na fare sme piekli aj koláče. Štvrtáci robili takéto prírodné ozdoby a vlastne každá trieda niečo spravila na trhy. Prišli sme sem s cieľom predať tieto výrobky. Poväčšinou sú vyrobené žiakmi, ale aj učiteľmi. Vyrábali ich aj s rodičmi. Máme tu výrobky napríklad stromčeky. Tuto máme aj s cestovým stromčeky. Máme tu aj medovničky napečené žiakmi, aj učiteľmi. Pekné medovničky. Máme tu aj ozdoby, napríklad takéto gule. Ďalej tu máme svietniky, do ktorých môžeme dať sviečku, pekné svietniky. My sme zo Žubkova, zo základnej školy. Peňažky z týchto výrobkov idú rodine, ktorá tie peňažky potrebuje. Tieto výrobky vyrábali škôlkári a žiaci zo základnej školy. Toto sme vyrábali naša trieda a ostatní na pracovnom. EŠKD. No ďalej. Chlapci vyrezávali tieto stromčeky. A toto sme vyrábali. Staršie dievčatá sme toto vyrábali. Na tohtoročných trhoch samozrejme nechýbala medovina, punč, pečený čaj, imelo, trdelníky, vianočné oplátky a samozrejme kapustnica. K tomu celému spievali a tancovali deti a súbory zo Žarnovice a okolia. Program na vianočných trhoch začal o 10:30 vystúpením detí z materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Potom nasledovali deti zo špeciálnej základnej školy, potom deti zo základnej školy na ulici Fráňa Krála, potom deti zo základnej školy Andreja Kmeťa a celý program ukončili opäť deti, deviatáci zo základnej školy na ulici Fráňa Krála, opäť piesňou Hej Sokoli. Po obede vystúpili starší z Centra voľného času a základnej umeleckej školy, ale aj folklórny súbor Skopaníc, Žarnov, Prameň, ako aj skupina Ranč. Po prvýkrát za mnohé roky mladí z pastoračného centra nezorganizovali v parku Živý Betlehem. Ale za to v základnej umeleckej škole otvorili vianočnú predajnú výstavu. Vystavujeme práce detí od predškolského veku až teda po stredoškolákov. A môžete tu vidieť práce z hliny, keramika pálená alebo glazovaná. Sú tu betlehemíky alebo rôzne dekorácie, či už teda ozdoby, adventné vence alebo venčeky na okna, takisto venčeky na stromčeky, v podstate z akéhokoľvek dostupného materiálu. Takže v podstate recyklujeme a vytvárame teda niečo zaujímavé a nové. Aj keď vianočné trhy v piatok skončili, táto výstava nie. V základnej umeleckej škole si ju môžete pozrieť a samozrejme aj ozdoby zakúpiť denne až do štvrtku od 12. do 17. hodiny.